Slovensko a Česko postupuje na Euro. Áno, je to tak, Slovensko sa predstaví na Európskom šampionáte 3 roky po sebe, a to v roku 2016 a roku 2020, respektíve 2021, pretože vtedy bola korona. No a vtedy sa to presunulo na rok 2021, no a ešte teraz v roku 2024, ktorý sa začne o pol roka. No a čo sa týka Česka a českej reprezentácii, oni spečatili postup, v zápase proti Moldavsku vyhrali 3-0, a tak spečatili postup na Európsky šampionát a predstavia sa po ére samostatnosti, každý rok tam boli. Takže to je veľký úspech pre Česko, ale Slovensko tam bude 3-krát po sebe, čo je taktiež úspech na takú malú krajinu ako je Slovensko. Dneska sa pozrieme na slabiny, silné stránky, ktoré by mohli sprevádzať Slovensko a Česko na Eure, no a taktiež sa pozrieme aj na iné štáty, ako je Portugalsko, pretože som fanúšik Portugalska. Povieme si, kto by mohol vyhrať Euro. Napríklad sa pozrieme ešte na Nemecko, ako hrá posledné zápasy. Keďže je to usporiadateľská krajina, tak si to pozrieme. No a pozrieme sa aj na iné štáty, ktoré postupili na Euro. No a taktiež si pozrieme aj krajiny, ktoré nepostupili na Euro, alebo aj krajiny, ktoré postupili na Euro. Všetko si pozrieme, zanalizujeme. Samozrejme, ja nie som odborník, ja som fanúšik 10 rokov, pozerám futbal tak cca 11. rok, takže neberte to nejak osobne, je to subjektívny môj pohľad na túto situáciu, čo sa týka Eura. Taktiež si pozrieme aj silné, slabé stránky, čo sa týka slovenskej, českej reprezentácie, no a iných krajín. Čiže poďme rovno na to, bude to, neviem, možno nejaké 10-minútové videjko ohľadom Eura. Ak sa vám takýto koncept videí bude páčiť, tak to tam napíš dole do komentára, daj sem like a odber. No a samozrejme, ešte los nie je, čiže to bude iba taký pohľad z analytickej strany. Samozrejme, asi los bude tak, neviem, či vo februári, v januári. No ale my to ideme iba analyzovať, že Slovensko postupilo na Euro, čo je extrémne veľký úspech. Samozrejme, dneska si pomôžem stránkou Flashscore, ktorá mi tu ukazuje, kto postupil na Euro. No a samozrejme v skupine A postupili Španieli, Škoti. No a Škótsko postupilo do 17 bodmi. To, že Španielsko vyhrá skupinu, to sa asi čakalo. Lenže Norsko nepostupilo na Euro, taktiež ani Gruzínsko. Čiže na Eure sa nepredstaví taký hráč ako je Kviča Kvaratskhelia, výborný hráč z Gruzínska, z Neapolu. Bohužiaľ tam nebude, ale tak Gruzínsko nemalo nejakú veľkú šancu, len je to škoda, že taký výborný hráč nebude na Eure. No a taktiež nebudú výborní hráči z Norska, no a to mám na mysli Haalanda, Odegaarda, ktorí nepostupili do skupiny. Predbehlo ich Škótsko a Nori. Tak čakalo sa, že postupia možno cez túto skupinu, cez to druhé miesto, no a to sa nestalo. Haalanda neuvidíme na Eure, čo je veľká škoda, taktiež ani Odegaarda. V skupine B postupilo favorizované Francúzsko bez straty bodu, no a taktiež aj Holandsko, ktorí majú 15 bodov. Prehrali dvakrát s Francúzskom. Čiže z tejto skupiny postupili dve favorizované krajiny, to je Francúzsko, Holandsko. Na Francúzsko si musíme dať pozor na Euro, pretože ja fandím Portugalsku, taktiež aj Slovensku. No a Francúzsko je taký obrovský favorit Eura, by som povedal, že ak to Portugalsko nevyhrá, tak je práve Francúzsko, ktoré to vyhrá. Toto si pamätajte. No a buď Euro vyhrá Francúzsko, alebo Portugalsko. Podľa mňa iná krajina nie. Tieto dve áno. No a z tejto skupiny taktiež postupilo aj Holandsko, čo majú teda 15 bodov. No a z tejto skupiny nepostupili Gréci, majú 12 bodov. Taktiež si pamätám Grékov ako tých, ktorí boli celkom na takej dobrej úrovni, ako možno napríklad Poľsko teraz, alebo Česko, pretože vyhrali Euro 2004, boli na World Cupe 2014 v Brazílii, no a potom úplne ten grécky futbal stagnoval, no a to pre Grékov nie je dobre, keďže tá krajina žije futbalom. V skupine C to bola veľká drama medzi Talianskom, Ukrajinou. To, že Anglicko postupilo, to som čakal, ale taktiež som čakal, že Ukrajina potrapí Talianov. No a Taliani včera spečatili postup remízou nad Ukrajinou 0-0, čiže Taliansko postupí na Euro. Samozrejme, taliansky futbal je extrémne divný, pretože no, vyhrali Euro a na majstrovstvách neboli. Takže to bolo také zvláštne. No a Taliansko sa predstaví taktiež na Eure. Ale od takého týmu ako je Taliansko sa čaká veľa. Čiže to, že postupili, to ma neprekvapilo, ale tak som čakal, že to bude teda jednoznačnejšie, nie iba po skore. Teda sorry, vzájomný zápas rozhodol. Z tejto skupiny Turecko, Chorvátsko, Wales, čo boli asi takí traja najväčší favoriti z tejto skupiny, postupili iba Turci a Chorváti. Turecko postupilo so 16 bodmi, predbehlo Chorvátsko, no a Chorvátsko po majstrovstvách sveta, čo vyhrali teda bronz, skončili druhý a nemali až tak veľa bodov. Musím povedať, že Turecko taktiež potrapilo tých Chorvátov, Turci
nie sú zlí vo futbale už, majú tam Arda Gülera, veľký talent, taktiež aj Galatasaray hrá dobre v Lige majstrov teraz, takže turecký futbal netreba odpisovať, ale čo ma prekvapilo bolo v roku 2021 a to od Turecka som čakal dosť, pretože skončili sa mi zdá, že na poslednom mieste v skupine, no aj ako samozrejme mali tam ťažkých superov, tak Talianov, Švajčiarov a Wales, ale od nich som čakal troška viac, no a to bolo to isté čo Slovensko. Nemali až tak dobrého hroteka, góly nedávali, no a prehrávali tie zápasy. Bez útočníka tie zápasy nemôžeš vyhrať. No a to sa dialo Turecku, ako aj Slovensku na Euro 2021. Zo skupiny E tam postupilo Albánsko, Česko, no a Poľsko nepostupilo. Taktiež obrovský shoutout dávam Moldavsku. To, čo Moldavsko robilo, to bola ako keby rozprávka, pretože tak maličká krajina ako je Moldavsko skoro postupili na Eure, čiže obrovský úspech pre Moldavsko, ako samozrejme nepostupili na to Euro, ale tak trápili takých favoritov ako Česko, ešte si pomôžem Albánsko a Poľsko, no a Moldavsko aj zremizovalo s Poľskom 1-1. Výborné výkony podával hlavne za Moldavsko Nikolajsku, ktorý hral za Dunajskú Stredu, teraz už hrá dade v Holandsku, Haverene, tak nejak, sorry, neviem ten tým, ale hrá teraz v Holandsku, čo je veľký úspech. Do slovenskej ligy tam šiel, takže Nikolajsku bol výborný v tejto skupine. No a čo sa týka tej skupiny Albánsko 15 bodov, Česko 15 bodov, Poľsko nepostúpilo, čiže Poľsko, no, nedarilo sa im na majstrovstvách, boli takí, no ako povedať, taký úplne jaloví. Neviem aktuálne, čo sa deje s poľským futbalom, nepostupili z tejto skupiny, ako bola taktiež náročná, Albánsko prekvapilo, ale to sa dostaneme potom. No a Poľsko nehralo dobre na majstrovstvách sveta, no ale krajina, ktorá prekvapila, bolo práve Albánsko, ktorí hrali výborne, samozrejme majú kvalitu, pretože polka týmu hrá v Serie A, čo spravilo ten tým o mnoho kvalitnejší, no a Albánsko napokon zdolalo aj Česko. Potom zo skupiny F postupili Belgičania, Rakúšania, no a nepostupili Švédi. Zo skupiny G postupili teda Maďari a Srbi. Skupina H bola do posledného momentu veľmi zauzlená, a to Dánsko, to, že postupilo, to ma nejak neprekvapilo, oni prehrali so Severným Írskom, no okej. Slovinsko bojovalo teda o postup proti Kazachstanu, ale napokon Slovinci vyhrali 2-1, no a Fíni taktiež veľmi potrapili túto skupinu. Kto by to povedal, že Kazachstan bude hrať o postup až do posledného zápasu? Veľký shoutout Kazachstanu, hrali výborne. V ďalšej skupine postupili teda Rumúni a Švajčiari. Rumunsko veľmi pekne prekvapilo, no a postupili aj Švajčiari. Izrael, Kosovo nepostupili. Asi očakávané, že teda Rumunsko-Švajčiarsko postupilo, obrovský favorit tejto skupiny, no nie že obrovský, ale bol to favorit skupiny, no a tí dvaja postupili, čiže asi nič viac k tomu. No a samozrejme dostávame sa k poslednej skupine, a to Portugalsko, Slovensko postupili z tejto skupiny. To, že Portugalsko vyhrá bez straty bodu, to sa asi očakávalo. Výborné skore majú 36-2, no a vyhrali, teda získali 30 bodov. To, že Slovensko postupilo, to ešte budem teda rozoberať. Slovensko postupilo na úkor Luxemburska, Islandu a Bosny. Lichtenštajnsko samozrejme bez bodu. Musím teda pochváliť Luxembursko, lebo kto by to povedal, že pred pár rokmi Luxembursko môže bojovať o postup. No a hrali výborne. To, že sme ich zdolali iba 1-0, to bola výborná hra Luxemburska taktiež. Dokonca nás prehrávali v niektorých momentoch. No a Luxembursko ukázalo silu, ukázalo, že aj malá krajina môže niečo spraviť s tým futbalom. Z tejto skupiny nepostúpil ani Island, ani Bosna. Čakal som, že nás môžu potrapiť, no a našťastie sa to nestalo, no a Slovensko postupuje. Musím povedať, že Slovensko hralo celkom dobre. Tu vidíme, že iba raz remizovali, bolo to proti Luxembursku prvý zápas, čo som si myslel, že tam sa Slovensko už rozsype a nepostupí, a našťastie sa to tak nestalo. Vyhrali hneď ďalší zápas proti Islandu, sa mi zdá, že vonku na Islande. No a dva zápasy proti Portugalsku sme prehrali. Ja som bol na zápase Slovensko-Portugalsko, videl som, ako Slovensko hralo výborne proti Portugalsku, veľmi dobre presovali, no ale mne to prišlo, že tí Portugalci nechceli vtedy hrať. Tam sa teda dá polemizovať, či to bola slabá hra od Portugalska alebo výborná hra od Slovenska. Ale čo mi na slovenskom futbale a hokeji vadí, to je to, že vieme výborne hrať proti favoritovi, možno prehráme, ale dokážeme ich potrapiť, no a potom príde zápas proti outsiderovi, no a tam je nešťastná remíza, ako to bolo proti Luxembursku. Trápili sme sa taktiež, no a napríklad v hokeji, kto by čakal, že prehráme proti Kazachstanu? A toto bohužiaľ na slovenskom hokeji futbale je vždy. To, že Slovensko postupilo, to ovplyvnilo dva faktory, a to je
Poprvé, slabšia skupina. Áno, Slovensko bolo na 4. výkonnostnom koši, mohli dostať také týmy ako Portugalsko, Česko, napríklad čo aj Turecko a potom by bol Slovensko. My sme boli na 4. výkonnostnom koši, treba povedať. No a dostali sme slabšiu skupinu, čo nám určite pomohlo a tak sme postupili z tej skupiny. Druhý faktor ovplyvnil to, že Slovensko podávalo celkom dobré výkony. Áno, v obrane to bolo stabilné, záloha bola výborná so Stankom Lobotkom, no ale v útoku to škrípalo, čo je veľká škoda. No a neviem, čo budeme robiť na Eure, keďže nemáme Hroťaka. To je veľký problém slovenskej reprezentácie. Pozrieme sa aj na zápas, čo nám spečatil postup, bolo to proti Islandu, no a vyhrali sme 4-2. Na tento zápas som chcel ísť, no ale bohužiaľ som nevybavil stupenky, čiže to bola obrovská škoda, že som nevidel Slovensko, čo slavilo postup na Euro. Tento zápas sme vyhrali 4-2 zásluhom výborného Haraslina, ktorý hrá za Spartu Prahu. Takto nejak vyzerala zostava proti Islandu, čiže Boženík hral na hrote, mal nízke hodnotenie, Šranc taktiež. Ale čo musím pochváliť, zase výborná záloha. Kucka 9,1 hodnotenia, Duda hral výborne 9,0 hodnotenie. No ale potom prišla obrana Vavro 6,7 hodnotenie, Škriňar 6,5, no a taktiež brankár 5,6. Obrana bola nízko hodnotená kvôli tomu, pretože sme dostali 2 góly. No ale man of the match Haraslin 9,9 hodnotenie, výborne hral. Lenže obrovský problém a veľká slabina je pre Slovensko hrotový útočník. Bohužiaľ nemáme napríklad Mbappého, Cristiana Ronalda alebo Haalanda. No a práve ten útok vyhráva tie zápasy, čo sa sem stalo, áno, dal 2 góly Haraslin, čo je teda ľavý krídelník. No ale ten Hrot nedáva vôbec góly. Čiže čo beriem ako slabinu je práve hrotový útočník. My nemáme Hroťaka, no a zápasy vyhráva Hroťak. Ale na druhej strane máme celkom dobrú zálohu a celkom OK tú obranu. Musím povedať, že Hansko je výborný a Škriňar taktiež. Ja som osobne videl hrať Hanska a Škriňara, no a musím povedať, že to sú výborní obrancovia. Lenže čo vidím problém, Slovenska je taktiež ľavý a pravý obranca, ale zase zálohu máme celkom dobrú. Čiže podľa mojej analýzy, samozrejme nemáme ešte los a tak, ale podľa mňa Slovensko, čo môže uhrať maximálne na Eure, je bohužiaľ iba postup do skupiny. Možno ak dostaneme nejakého slabšieho supera vo vyraďovačke, tam sa možno očakávať ďalší postup, ale to je všetko. Bohužiaľ je to tak, Slovensko nemá hrotového útočníka, to, že postupilo, je to obrovský úspech pre tak malú krajinu, ale nečakám nič viac, bohužiaľ. Ale bol by som napríklad rád, ak by to bol taký ročník ako v roku 2016, že Slovensko postupilo do skupiny, keď zdolali ruskú zbornú, zremizovali s Anglickom, čo bolo veľký úspech, no a potom prehrali vo vyraďovačke proti Nemecku, čo bol obrovský favorit. No a taktiež, toto keby sa stalo v roku 2024, čiže o rok, o pol roka teda už, no tak by som sa potešil, akože veľké šance od Slovenska si nemôžeme dávať. Predsa my nie sme futbalová krajina. No a my sa poďme ešte pozrieť na jeden zápas, a to českej reprezentácie. Samozrejme budem analyzovať tento zápas Česko-Polsko, kde skončila remiza. Sem, ak by Polsko vyhralo, tak možno by postupilo práve Polsko, lenže potom by museli čakať, že Česi zremizujú s Moldavskou. Neviem, aká tam bola postupová matematika. Na hrote teda nehral Patrik Šik. Bohužiaľ Patrik Šik padol formou. Ja si ho pamätám na Eure, bol vynikajúci, no a on tak padol, neskutočne padol. On bol vynikajúci hráč, za Lipsko hrával, teda Lipsko Leverkusen, sorry, za nemecký Leverkusen. No a on napokon takto vyletel, ale aj rýchlo padol. Bohužiaľ to formou padol neskutočne. No a všetci sme čakali, že Patrik Šik vyletí napríklad aj v Bundeslige, že bude atakovať možno top 3 strelcov, ale to sa nestalo vôbec. Musím povedať, že Česko má solidnú zostavu. Napríklad Švančara postupil do Mönchengladbachu, Linger hra za Feyenoord, Hložek hra za tento Leverkusen. Majú výbornú zostavu, veľa hráčov v Európe majú. Souček hral vynikajúco v tom zápase, dal aj gól. Čiže Česko má výbornú zostavu, to všetci vieme, lenže veľmi sa trápili v tej skupine, čo sa tak možno až tak nečakalo, sa tam čakal možno jednoznačný postup. Taktiež bola tam aférka pred pár dňami, vyhodili niektorých hráčov z klubu, teda z klubu z repre, pretože šli, chlastať do klubu. Ja sa v tom nevyznám, ak ste z Česka niekto, tak mi to dole do komentára napíšte. Ohľadom tejto situácii sa mi zdá, že Coufala vyhodili z reprezentácie. Najlepší stredec sa stal teda Lukaku so 14 gólmi. Lukaku napokon predbehol Cristiano Ronalda, pretože proti Švedom dal 4 góly. No ale musím povedať, že na to, že Cristiano Ronaldo má 38 rokov, za chvíľu už 39, tak šlape ako švajčiarske hodiny. 10 golov je výborné, hrá fantasticky za Al Nassr. No a teším sa na Eure, čo dokáže, pretože hrá výborne. Ďalej Mbappé hral úžasne, 9+6, to sú fantastické čísla, Kane 8+2, Højlund za Dánsko 7+1, taktiež McTominay ako záložník 7+1,
Bruno Fernandes, toho hráča moc nemusím, dal 6+8. No a ďalší hráči sem napríklad stoja za zmienku mladý Šeško, ktorý má 21 rokov, 5+2. No a zo slovenskej reprezentácii najlepší strelec bol práve Haraslín, 3+1. Z týchto krajín, čo tu sem, favorizujem práve Portugalsko, pretože veľmi im to prajem, majú výborný tým. No a ak to nevyhrajú Portugalci, tak to vyhrajú práve Francúzi. Podľa mňa nik iný šampión nebude ako práve Francúzi alebo Portugalci. No a Cristiano bude mať teda poslednú šancu v tomto eure, pretože vek už nenastavíme. Asi je to pravdepodobne jeho posledný európsky šampionát. No ale my sa poďme ešte pozrieť na usporiadateľskú krajinu, čo bude teda Nemecko. Nemecko prežíva v poslednej dobe otrasnú formu. Nemecko má fantastický tým a nedokáže vyhrať proti takýmto superom. Cez víkend prehrali proti Turecku 2-3, potom ledva hrali s Mexikom, potom vyhrali samozrejme proti USA, nečakane vyhrali proti Francúzom, potom prehrali proti Japoncom 4-1, taktiež proti Kolumbii, proti Poľsku prehrali, proti Ukrajine iba remíza 3-3, proti Belgicku prehrali, potom proti Peru vyhrali a tak Peru je troška outsider. No a na majstrovstvách hrali otrasne, to ani sa nejdem vyjadrovať. Bohužiaľ neviem, čo sa aktuálne deje s Nemeckom, pamätám si, ako vyhrali Euro 2014, Nemci boli výborní, deklasovali všetkých. No a teraz takéto výkony podávajú, no tak to je absolútny disaster. Zaremizovať iba proti Ukrajine, prehrať proti Turkom, to je otrasné. Neviem, čo chce teda Nemecko hrať na tých majstrovstiev, ale samozrejme Nemecko je taký tým, ktorý, ako by som to povedal, je to turnajový tým, čo znamená, že to je to isté ako Kanada napríklad. V skupine ti prehra proti Norom, ako sa to Kanade stalo v hokeji, no a potom ti napríklad vyhrať. Čiže to isté aj Nemecko. Nemecko je vo futbale turnajový tým, stačí jeden kvalitný zápas, ten tým sa chytne a bude to výborné pre Nemecko. Takže neviem, čo očakávať od Nemcov, samozrejme ešte nemáme ani los, nevieme kto s kým bude hrať, čiže uvidíme aký los bude. Ak bude los, natočím určite video, čo očakávam od jednotlivých tímov. No ak sa vám toto videjko páčilo, kde som analyzoval Slovensko a Česko, taktiež Portugalsko a iné krajiny, tak sa nezabudnite dať like a odber. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Majte pekný deň a čus.